Priatelia, prednedávnom nám skončili zimné olympijské hry, no a predstavte si, aj Nitra na nich mala svoju stopu. Ak chcete vedieť, akú konkrétne, zostanete s nami pri relácii o ľuďoch s ľuďmi. Dopraj si každý deň chutnú dávku svojho mekáču. Príjemné sledovanie tohto programu vám praje McDonald's. No a keď som patrala potom, akú stopu zanechala Nitra na zimných olympijských hrách v Miláne a v Cortine 2026, tak vlastne som nemusela chodiť ďaleko, pretože som si spomenula na môjho kamaráta aj kolegu, poviem to tak, ako to je, Pali Rajtar, hokejový novinár, známa to legenda z Nitry. Čau. Ja viem, ty to nemáš rád. Je to slova hneď na úvod. Pozdravujem, ďakujem za pozvanie. No, Pali, tak v podstate, ja neviem, či tam bol ešte niekto z Nitry, určite možno v takomto nejakom stafe, alebo medzi ľuďmi, ktorí sa myhli na olympiáde ako diváci, určite bola nejaká nitrianská stopa, verím tomu. Ale teda o tebe viem a ty si bol jeden z akreditovaných novinárov, no asi jeden zo splnených snov. Prvá olympiáda, nie? V tvojom prípade? Nepochybne. Nepochybne je to jeden zo splnených snov. Pretože je to absolútne výnimočný turnaj, už len to, že sa v tomto formáte konal prvýkrát po 12 rokoch. To samo o sebe hovorí, že veľmi často sa na olympiádu neviete dostať a naozaj už keď som vedel, že sa to bude hrať aj teda naplno so všetkými NHL hviezdami a teda je to aj geograficky relatívne blízko, tak teda sme si povedali v našej redakcii v Hokej portáli, že teraz už nepôjdeme len na majstrovstvá sveta, ale doplníme to ďalší veľký turnaj, pretože sme tak trochu šípili, že to bude turnaj, neviem povedať, že storočia, alebo akokoľvek to nazvať, ale zatiaľ si myslím, že z pohľadu kvality hokeja to bol určite najlepší medzinárodný turnaj zatiaľ v histórii tohto športu. Najlepšie, čo si kedy videl? Hokejovo, áno. Myslím si, že najkvalitnejší hokej, ktorý som Pre mňa to bol najrýchlejší hokej, aký som kedy videl. To s tým súvisí. Tempo hry a kvalita sú také spojené nádoby. Keď si hovorila o tej nitrianskej stope, áno, ja viem, že medzi fanúšikmi boli nejakí ľudia z Nitry. A možno aj Šimon Nemec je trošku taká ešte nitrianská stopa. V podstate áno. Napriek tomu, že je to rodák z Liptovského Mikuláša, ale teda v podstate Nitra ho vychovala hokejovo a potom dobre posunula ďalej. Áno, to slovo, že je to stopa, to tam sedí na ňo celkom tiež. Pali, ty už si to povedal, píšeš pre webový portál Hokej portál, ty komentuješ hokejové zápasy, robíš tie medzistriedačkové, prestávkové rozhovory zo zápasov našej najvyššej súťaže. Kde sa ty cítiš najlepšie? Lebo si vlastne taký širokospektrálny novinár, dalo by sa povedať. Aj podcast nahrávaš. Úplne, hokejový. Ale vieš. Spolu ho nahráš. To sa chcem spýtať, či to vie, čo vieš. Úplne najkomfortnejšie, a poviem to aj taký môj sen z minulosti, ešte keď som chodil na gymnázium, bolo, že ja chcem hokej komentovať. Takže to sa mi čiastočne plní, aj keď teda asi nie som úplne najznámejší komentátor na Slovensku, možno ani v prvej desiatke nie. A hokejový, ale to je taká moja najkomfortnejšia pozícia. Ale baví ma aj hokej portál. Mňa celkovo baví ako keby vymýšľať témy, ktoré viem, že môžu ľudí zaujať. A to je skvelé, lebo po toľkých rokoch už je väčšina ľudí vyhorených, vieš? Ja by som povedal, že mám menej energie. Necítim sa vyhorený, ale cítim, že mal som taký väčší drive 10-15 rokov dozadu, ale podľa mňa to je prirodzené. Ale stále ma baví ako keby prinášať ľuďom obsah, o ktorom môžu diskutovať. My to aj vlastne v rámci toho nášho hokej portálu vidíme, že ten formát takej sociálnej siete, že veľa tých tém vám prihrajú samotní ľudia. Tým, že o čom sa bavia, ako sa bavia, aké otázky posúvajú do tej verejnej debaty internetovej a my na to potom vieme reagovať a možno sú to také spojené nádoby, že ľudia chcú nás a my potrebujeme na dobrý obsah zase ľudí. Čiže o tomto je hokej portál a myslím si, že ten koncept celkom funguje. No tak už 20 rokov? No, už 20 rokov. No, ja som, myslím, že v októbri 2005 napísal prvý článok, takže to už sme cez 20 rokov. To si fakt, že harcovník. Ako sa vlastne začala, Paolo, tá tvoja cesta? Čo bolo skôr?
hokej alebo žurnalistika? No hokej bol skôr, pretože som ho hrával do 16 rokov, do 17. Ja som chcela som, aby si to povedal. Takže to tak prirodzene išlo a moja mama bola, kedy ešte ma tlačila, že do dramatického krúžku, čiže na divadlo. Čiže ja som bol taký, že hrával som hokej a popri tom som chodil do divadelného krúžku a potom, keď som sekol s hokejom, tak som musel, dokonca ja som 2 roky nebol ani na štadióne, ja som nechcel o hokeji počuť, že pre mňa to bolo, že... Ty si musel skončiť? Chcel som skončiť, nie. A trošku aj musel, ale hlavne chcel, lebo už ma to tak nenaplňalo, že možno, že tou krízovou vekovou štruktúrou 15-16 som si neprešiel úplne ideálne. Ale potom som si povedal, že vlastne, že stále mi ako keby ten vzťah k tomu športu zostal a tým, že som vďaka tomu dramatickému krúžku mal aj povedzme nejaké tie verbálne vyjadrovačky, ako vždy som vedel, že nebudem ekonóm, že nebudem asi sa živiť matematikou ani fyzikou, takže som si to tak nejak pospájal a z toho mi zišla hokejová žurnalistika, no a už je to 20 let. A začal si písať už popri teda gymnáziu, alebo až na výške? Na výške, prvý článok bol až na výške. Ale na gymnáziu som už vedel, že čo je moje smerovanie. Minule sme mali dokonca stretávku na Gimply a ja mám taký akože pamätníček, že čo mi spolužiačky napísali ako do nejakých tých, že ako si ma budú pamätať. Áno. A moja manželka si to čítala minule a 3-4 poznámky tam presne bolo o tom, že prajem ti, aby ti vyšla kariéra športového žurnalistu. Tak sa na tom tak zasmiala, že no, že celkom... Si bol taký čitateľný. Celkom si to už vedel dozadu. Super. Inak, Paolo, keď si spomenul ten dramatický krúžok, tak hneď mi to napadlo v súvislosti s hokejovou nejakou kariérou v tvojom živote, že či si filmoval na ľade? Nie, vôbec. Nehral si na ľade? Absolútne ani raz si myslím. Ani by to nešlo k tebe, to, čo ťa poznám. Ja absolútne nemám rád ako keby skrývodlivosť. Absolútne som, že férový, doľava, doprava sa snažím byť maximálne objektívny. Čiže nie, to si, áno, dobrá otázka. Ale vážne si to nepamätám, že by som niekedy na rozhodcu potreboval niečo hrať. Inak teda ty si s hokejom skončil, ale potom si sa trošku k nemu vrátil, lebo tvoja stopa, keď už sme to použili na začiatku, bola vlastne aj v takej tej amatérskej slovenskej hokejovej lige. Ty si ju nejak založil, vytvoril? Ako to vlastne celé bolo? Keď sa v roku 2014 postavila hala na Klokočine, tak vlastne sme cítili takú potrebu, že môžeme ako keby dať dokopy amatérskú súťaž hokejovú. Tak sme sa do toho pustili, vtedy sme ešte nevedeli, čo nás čaká a myslím si, že v priebehu 6 rokov to hralo dokopy možno 25-26 rôznych tímov na rôznych úrovniach, ale stopol to COVID. Potom bola vlastne hala dlho zavretá a momentálne sa tie amatérske ligy posunuli do okrajových miest. Viem, že Trnava niečo robí, viem, že Partizánske, to som si už ani není istý, niečo robia Zlaté Moravce, ale v Nitre to momentálne nefunguje. Ale fungujú asi partičky, nie? Áno, však hokejisti hrajú si po večeroch, však to ma ešte drží. Ale tento súťažný model momentálne v Nitre nie je nastavený. Ale áno, bolo to také 6-ročné obdobie, plné stresu a nervov a všetkého možného. Tak sa nejdem pýtať, že či to nechceš obnoviť? Dobrá otázka. Ďalej, preskakujme. Dobre, vráťme sa teda do Milána. No. Skús možno mne a aj divákom vysvetliť, aký vôbec bol ten proces tej akreditácie. Či to bolo v niečom iné, než procesy na majstrovstvá sveta v ľadovom hokeji? Ako to vôbec prebiehalo? Kedy vôbec ste s tým začali v redakcii? No, poviem ti tu také porovnávanie, že teraz sa hrajú v máji majstrovstvá sveta a akreditačný proces je tam otvorený do 26. marca. Čiže len 2 dni pred šampionátom. 2 mesiace. Áno, jasné. áno. Pred šampionátom sa tam dá ako akreditovať a prejsť si tým procesom. Na olympiádu už v decembri 24, alebo dokonca v novembri 24 už som mal ako keby podanú žiadosť a potvrdenú žiadosť. Čiže podľa mňa to je, že viac ako ročný proces, kde si ťa teda preskúmajú zľava sprava, zodpovedá za to Slovenský olympijský výbor, kapacitne to je oveľa viac obmedzené ako majstrovstvá sveta výrazne. Takže čo to znamená v praxi pre novinára? Že počet píšucich redaktorov je nejaké číslo a teraz je to na tom SOV, že ako veľmi ťa vedia ako keby akceptovať alebo pretlačiť v tej hierarchii médií. Jasné, že Hokej portál nebude na úrovni celoslovenských typu Smečko, Pravda a tak ďalej, ale tak dostali sme sa tam. Čiže do tej kvóty sme sa zmestili.
ja ako sám a plus fotograf. Čiže takto sme to aj chceli, ako vedeli sme, že tam nebude širšia možnosť, ale to sa nám splnilo, takže a v porovnaní treba s proces. majstrovstvami sveta, tam je ľahšie dostať možno aj viac ľudí potom? No úplne veľa nie, ale tú kombináciu 2 Zase tiež vás nie je 30 tú kombináciu 2+1, 3+1 tam vieme dostať. Čo sa týka tej roboty, ktorú ty si tam mohol robiť, je to na tých majstrovstvách sveta také jednoduchšie dostať sa k hráčom, urobiť rozhovory, spraviť si tie materiály, ako na tej olympiáde? Lebo mala som pocit, že tá olympiáda je ako keby taká menej prívetivá k tým médiám, že viac tých športovcov tak strážia. Ale možno sa mýlim. Tým, že je tam slovenský dom, tak tí športovci sa vedia aj tam nejak povenovať médiám, ale je pravda, že tie pravidlá sú tam oveľa prísnejšie. Napríklad ja som nemohol, že teda v rámci mixzóny sme fakt mohli len že chytiť diktafón a to je všetko, žiadne videá, žiadne príhovory, žiadne dokonca ani v press centre dokonca by sme museli ísť, ja som robil 2 také akože na sociálne siete, nejaké také stand-upy, alebo ako to nazvať, a tie sme museli robiť, že pred prvou bezpečnostnou kontrolou. A prvá bezpečnostná kontrola je a potom máš ešte areál a tak ďalej a tak ďalej. A ja som si myslela, že to si naschvál v nejakom parku nakrúcal. No jasné, nie. To bolo 10 metrov od bezpečnostnej kontroly. Čiže z tohto pohľadu je to akože oveľa prísnejšie. No ale v zásade až taký veľký rozdiel som necítil. Ono si treba uvedomiť, že olympiáda trvá veľmi krátko, je to trošku iný model ako majstrovstvá sveta, tie voľné dni sú tam minimálne, hráči jednoducho ten jeden voľný deň si užijú fakt, že úplne, že aj mimo štadióna, čiže áno, je to ťažšie robiť na olympiáde materiály, ale tak tam sa to tak nejak rýchlejšie celé rýchlejšie sa to tak deje, by som povedal. Spomenul si ten slovenský dom Casa Slováka. No. Bol si sa tam teda aj pozrieť osobne? Áno. Sklamaný som bol. Akože ono to vyzeralo ako neviem čo, ale v globále veľmi malé. Je v podstate jedna reštaurácia. Možno ten deň, keby som tam bol ten večer, keď sa potvrdil ten postup zo skupiny z prvého miesta, vtedy by to bolo zaujímavejšie, veselšie, ale ako v zásade to patrilo za mňa osobne skôr ku sklamaniam tohto podujatia. No napriek tomu, že Paolo Rajtár bol akreditovaný na olympijský hokejový turnaj, tak zvládol aj futbalový zápas. To bol tiež taký trošku, že keď už som v Miláne, pôjdem sa pozrieť? Presne tak, že nebol to sen úplný, ale keď už som v Miláne, tak akože chod do Milána na 2 týždne a nedopraj si San Siro. Takže sme veľmi pozorne sledovali možnosti, ktoré boli. Hral sa tam v tom čase veľký šláger talianskej ligy Inter Milano Juventus Turín. Na ten sme nešli. Lebo o 3 dni sme išli na ligový zápas AC Milano Como a splnilo to, akože veľmi milo ma to prekvapilo, ten futbal. Najmä tá talianská atmosféra, pretože priznám sa, že ja som to tak z telky nevnímal, že San Siro je nejaká meka atmosféry, ale bolo to parádne. Pálo, poďme ešte na hokej. Ty si teda spomínal, že dostať sa k hráčom je ďaleko prísnejšie ako na majstrovstvách sveta. Ale vieme teda, že na olympiáde boli aj mnohé hokejové celebrity, tak toto nazvem, a teda legendy. No tak ako sa tebe podarilo stretnúť s Wayneom Gretzkym? So šťastím, ale ja som, akože napríklad ja ako žurnalista vôbec nemám rád nejaké také, že fotky s hráčmi, alebo takéto familiárne ťukanice, high five, ako týkačky. Ja neviem, mne to príde, že trošku taký zdravý odstup by tam mal. Áno, pozdraviť sa pozdravíš, ale zase úplne familiárne kamarátske vzťahy nechcem mať aj kvôli tomu, že nás to nejakým spôsobom obmedzuje potom možnej práci. Ale vedel som, že existuje jeden človek, hokejista na svete, u ktorého keby sa mi to podarilo, že sa dostanem do nejakej blízkosti, tak vtedy kašlem na všetky pravidlá a proste si idem pre fotku. Ja inak sa vôbec nefotím s hráčmi alebo s osobnostiami. A keď som sa teda dopočul, že Wayne Gretzky prišiel na olympijský turnaj, pretože prvýkrát sme sa to dozvedeli vo štvrťfinálovom zápase Kanada-Česko, tak som si povedal, že je to šanca. A na semifinálový zápas, vlastne, ktorý hrali Kanaďania s Fínmi, som čakal asi 2 hodiny aj s mojím fotografom na tom VIP vstupe. Vedeli sme, že cez tieto dvere týmito schodmi niekde išiel na zápas s Českom, tak si hovorím, že není šanca, že môže ísť len jedným vchodom. Ale neprišiel.
neprišiel, takže sme potom vlastne po zápase, ja už som išiel pracovať, alebo teda do prezmiestnosti a môj fotograf, keďže potrebuje bafnúť cigaretu niekedy, tak išiel von a zrazu mi len poslal fotku, že Wayne Gretzky tu fajčí. Nie, že on išiel do kabíny. Že keď ho chce stretnúť, tak z kanadskej kabíny môže jedine touto cestou ísť k výťahu. Tak ver mi, hej, že 15-20 minút a on sa vráti. A mal pravdu. Takže ja som tak trošku, nikomu som ani nehovoril, že kam idem, chalani, je tu šanca, že pôjde Gretzky, lebo to by dopadlo, vieš ako, že by sme tam boli 50. Hej. A navyše to nebola istota. Akože on ma presvedčil, môj fotograf, že je to istota, no tak potom už keď som ho zbadal, tak už to bolo veľmi rýchle. To už bolo len, že prosím, rýchlo, ďakujem, môžeme si podať ruku, môžeme, dobre, dovidenia. To sa udialo behom 15 sekúnd celé a teda sen taký 10-ročný minimálne, to som si tak vizualizoval niekedy možno v roku 2015 alebo 16, keď som prvýkrát videl Conora McDavida a hovorím si, no tak koho ešte v tom hokejovom svete chceš stretnúť, tak už potom len na tú najvyššiu metu cieliš a to si dovolím povedať, že to je vec, ktorá mi určite zostane do života. No to som sa chcela presne spýtať, že zážitok 15-20 sekundový, ale teda bude trvať asi pekne dlho. No je na fotke zachytený. To áno. To bola tá podstata a on naozaj, ja ani chápem jeho, že on povedal, že iba jedna fotka, ani sa moc nechcel zastavovať, lebo podľa mňa, keby sa zastavil na minútu, dve, že tam vyhovie 5-6 ľuďom, tak tých 400 novinárov, ktorí boli že za plentou, za stenou, oni nevedeli, že okolo nich prešiel. Jasne. Ale toto, keby sa tak, že je tu Gretzky, tak to si viem... Tak sa odtiaľ nedostane. To si viem, že naozaj on musí mať v tomto smere trochu ťažký život. No už, tak zase, ale že veľmi pekný. Poďme ešte k vystúpeniu nášho tímu. Teba, aký dojem to na tebe zanechalo? Tu vládla hokejová horúčka, boli sme trošku potom smutní, ale tak zase v podstate v konečnom dôsledku štvrtý najlepší na ostro sledovanom olympijskom hokejovom turnaji nabitom hviezdami z NHL. Takže za mňa spokojnosť, za teba? Spokojnosť čiarka, ale 3 bodky. No, že trošku mrzia tie semifinálové výsledky, alebo semifinále a o 3. miesto. Na druhej strane my si musíme uvedomiť, že proti komu sme hrali, za akých okolností, za akým výberom, že naozaj hokej sa nedá úplne oklamať. Bodaj by sa dal niekedy, ale v tomto smere on je krásny šport, veľmi poctivá hra, ktorá vám na konci dňa nejaký výsledok vygeneruje a ukáže. A za mňa tiež prevládali pozitívne pocity. Neviem, či teraz pôjdeme zápas od zápasu, asi netreba zbytočne. Že za mňa iba jeden zápas, to je semifinále s Amerikou, ktorý sme fakt, že nezvládli. Inak to bolo kvalitatívne, dostatočne presvedčivé, to mužstvo hralo dobre. A ten výsledok napríklad do 3. miesto, on síce vyzerá vysoko, ale za mňa bol veľmi krutý. Zlomil sa na maličkostiach, na individuálnych chybách a ten zápas sa dal s určitou dávkou šťastia vyhrať, ale trochu už chýbalo palivo hráčom. Ale čo sa týka aj tej predvedenej hry, aj teda v konečnom dôsledku toho výsledku a blížiacich sa majstrovstiev sveta, tak dáva nám to... Môžeme byť optimisticky naladení? Majstrovstvá sveta budú turnaj úplne iného razenia. To už je teraz jasné, že v podstate dva veľké vrcholy nebudú hráči úplne ľahko zvládať. Navyše sa to hrá ešte úplne v posunutom termíne. Že vlastne svojho času majstrovstvá vždy končili okolo 15. mája, teraz 15. mája len začnú. Vlastne na 30. mája naplánované finále, čo už je fakt akože neskoro. Čiže bude to trošku taký európsky turnaj, mám pocit, že bude jednoduchšie pre nás možno sa presadiť, ale to, aký dáme k tým dokopy, to vieme, že sa bude kreovať až v tom poslednom mesiaci a bude to taký turnaj druhej vlny. Mimochodom, v podstate fanúšikovia z Kanady a Ameriky, oni vôbec majstrovstvá nesledujú, ani na ne nechodia. Ale tá váha olympijského turnaja bola veľmi, veľmi citeľná v tom, že to som ja nikdy nezažil, a to teda som bol už párkrát na majstrovstvách sveta, aj viac ako párkrát.
koľko tam prišlo Kanaďanov a Američanov. Že to je úplne, že oni v podstate tie posledné 3-4 dni boli akože najpočetnejšie fanúšikovské tábory boli Kanada a Amerika. Pritom sa hralo v Taliansku, že čakala by si možno Švédov, Fínov, aj viac Slovákov, aj Čechov. Ale pre Kanadu to proste bola tiež veľká vec. Konec koncov ja som videl teraz, ako bol krásne privítaný Jack Hughes v takom videi, keď sa vrátil do New Jersey. Aj to svedčí o tom, že ako veľmi vážený bol ten turnaj aj v zámori. A aj pre NHL-ku, áno. A pre NHL-ku. A to je obrovský kontrast oproti majstrovstvám sveta. Čiže to je ďalšie, že či je olympiáda svojím spôsobom jedinečný zážitok. Už len kvôli tomu to je. Typoval si Spojené štáty americké? Pred zápasom áno. Tak som nejak cítil, že ten úplne najväčší papierový favorit nebude olympijský víťaz. A to som inak žil s touto myšlienkou tak celý čas. Že proste Kanada, neviem, z nejakého dôvodu som mal pocit, že nedokáže urvať to zlato. Možno aj preto, že jej všetci pripisovali nejakú takú veľkú auru a úplne zaslúžené, pretože ten hokej, ktorý ona predviedla, nemohol byť lepší. Sa dá veľmi málo vecí čo vyčítať z pohľadu toho, akú kvalitu predviedli. Tak ale Američania neboli o nič menej kvalitnejší. No povedal by som, že v tom zápase mali ako menej z hry, že Kanada naozaj bola ofenzívnejšia, bola viac pred bránkou, mala čistejšie šance. No ale v konečnom zúčtovaní. Ale 2-1 po predĺžení. Presne. Počíta sa striebro, zlato a góly dali. Kľúčová štatistika, ktorú potrebovali Američania zvládli, dali viac gólov. No a hlavne boli vlastne kráľmi. Presiloviek či Oslavoviek? Oslavoviek. Nedostali gól vo Štvorici. Pali, sú ešte pre tebou alebo v tvojej hlave nejaké sny, ktoré súvisia s tvojou prácou? No a to už neviem, či viem úplne ovplyvniť. Že gréckeho fotku, to som možno vedel ovplyvniť. No a potom samozrejme, že ešte zažiť naživo, že titul majstra sveta slovenský. Zažil som finále majstrovstiev sveta, čo už tiež so slovenskou účasťou, čo už tiež je, to je asi najkrajšia. Čiže ty si nebol v Göteborgu? Nie, to som bol ešte, som bol prvák na gymnáziu. Na koľkých majstrovstvách sveta si v Göteborgu to ešte. Prvýkrát som bol o 5 rokov neskôr od Göteborgu, v 2007 v Rusku. A bol si na 13? 17. Na 17? To som si zle pamätala z našich rozhovorov. No, tak... Teraz mám dospelosť, budem mať vo Švajčiarsku šampionát. Takže budeš oslavovať o 18. výročie tvojej účasti na majstrovstvách sveta. Ale tam som inak toho veľmi málo zažil. No. Musím povedať, že aj veľmi málo štvrťfinálových zápasov si pamätám. Že o to viac si cením, že som videl nejaký aj štvrťfinálový, aj semifinálový naživo na olympijských hrách. No, tak ja ti doprajem, aby sa ti toto splnilo. Možno aj ten majstrovský titul zo svetového šampionátu. Ale ešte jedna taká poznámočka na záver. Že dobre, že si nezostal pri tom hokeji, pretože toľko účastí na svetových šampionátoch by si ako hráč nemal. Áno, to je bez debaty. Takže... A to nemá ani Marian Hossa, ani nikto iný, ale to je o inom, jasné. Takže k tej 18-ke blahoželám a držím palce a teším sa na sledovanie tvojej ďalšej kariéry. Kde ťa to ešte zavedie? Ďakujem. A veľa zdravia, šťastia, úspechov samozrejme. To k tomu patrí. Tam by som začal, že od toho zdravia sa veľmi veľa odvíja, takže aj samozrejme prajem aj tvojej relácii. Nech sa ti darí túto Nitričke. Určite. Pálo Rajtár, hokejový novinár z Nitry, známa to postavička. Ja verím, že hokejoví náčenci, ktorí si zapli reláciu o ľuďoch s ľuďmi, boli potešení. Ja áno, ďakujem. Ďakujem pekne. Dopraj si každý deň chutnú dávku svojho mekáču. Sponzorom tohto programu je McDonald's.